Pri najrozšírenejšom športe ešte zostaneme. Slovenský futbalový zväz už niekoľko rokov organizuje rôzne súťaže pre žiacke vekové kategórie. Pozostávajú z obvodných, krajských a celoslovenských kôl. V jednej z takýchto súťaží hrávajú 13-roční futbalisti. V súčasnosti prebieha už jej 4. ročník. Plusom je veľký záujem zo strany škôl. V tomto školskom roku bolo do súťaže zapojených 1525 škôl. Z roka na rok sa rozrastáme. Myslím, že je to veľmi pekné číslo, keďže je to najmasovejšia školská súťaž vo futbale. Slovenský futbalový zväz rôznymi formami podporuje všetky školy, ktoré sa na týchto súťažiach zúčastňujú. Preto jeho zástupca zavítal aj na pôdu 6. základnej školy, kde prebiehala jedna z podporných aktivít. Klub MFK Zemplín Michalovce hrá jediný v rámci Košického kraja Fortuna Ligu. A cieľom konkrétne tejto promo súťaže bolo práve zapojenie hráčov z Fortuna Ligy ako spolu ambasadorov tohto projektu do tejto školskej súťaže, a ktorí sú by mali byť, alebo sú, verím, že sú aj dobrými vzormi pre deti pri ich podpore a rozvoji do ďalšej budúcnosti. Preto medzi mladé talenty zavítala brankárska jednotka MFK Zemplín Marian Kelemen. Futbalu sa venuje už od malička. Školskému družstvu, ktoré sa na spomínanej súťaži zúčastňuje, venoval loptu. Počas krátkej besedy odpovedal na najrôznejšie otázky mladých hráčov. Dokonca si s nimi na chvíľu zahral futbal. Tak určite akcia je skvelá, je to pre podporu mladých futbalistov a futbalistiek. Ja si myslím, že také akcie by mali byť čím ďalej, tým viac na Slovensku a nič, hovorím, aby bolo veľa pohybu, čo sa týka v školách u detí v mladšom veku a v podstate je to len prospešné. Takéto podporné akcie prebiehajú aj v ďalších slovenských mestách, stretávajú sa s veľkým ohlasom.